Vítajte pri ďalšom z našich podcastov Prvá liga. Dnes sa zameriame na Slovan, ktorý ukončil svoju európsku púť. Pozrieme sa na to, ako sa darí Francescovi Calzonovi v Neapole. No a samozrejme finišuje základná časť našej futbalovej ligy. Tém máme potváraných hneď niekoľko spolu s Braňom a Radom. Si to rozmeníme na drobné chalani. Čaute. Skúsime, ahoj. Ahoj, pekný deň všetkým. Boli sme zvedaví, ako zareaguje Slovan na prehru 1-4 v Grácii. Odveta bola veľmi ťažká. Samozrejme, ten súper ukázal Slovanu reálne zrkadlo, kde sa Belasi nachádzajú v rámci Európy a v podstate na Slovensku absolútny suverén a tým, ktorý nemá konkurenciu, tak v oboch zápasoch s Grácom prehral. Treba povedať, že asi zaslúžené. Potom, čo sa udialo v Gráci, kde ten šturm naozaj absolútne jasne, hlavne v druhom polčase teda prevýšil Slovanistov a hlavne si vybudoval náskok trojgólovi, čiže po výsledku 4-1 išiel do Bratislavy. No a bolo každému jasné, že Slovan to bude mať nesmierne ťažké s postupom, ale Slovanisti avizovali, že dobre, áno, vieme, sme v ťažkej pozícii, ale chceme aspoň vyhrať. Aspoň ten jeden zápas s tým šturmom vyhrať. V prvom polčase naozaj robili to, čo mali robiť aj v Rakúsku. Bojovali, behali, bol to naozaj súbojový futbal, ťažký zápas, ale žiaľ, šanca Kucku, Brvno, šanca Strelca do Brankára. To boli tie dva kľúče, ktoré by možno v prípade, nebo ak by padli obidva, alebo našťastie, ak vypadli obidva do brany, šturmu, tak by ten zápas Alveta vyzerala úplne inak. Ale stačil by podľa mňa aj jeden gól z týchto dvoch šancí a už by to tiež bolo predsa len možno trošku smer do druhého polčasu by mohol byť aj ten Grác možno trošku nervóznejší. Takto jednoducho ten Grác, tie, ten dvojzápas zvládol s absolútnym prehľadom, dokonca ešte potom po prestávke na tehelnom poli využil obrovskú chybu dvojice, Kašia Bajrič, čo bola naozaj teda od takých dvoch skúsených hráčov hmm. v priebehu no dvoch sekúnd, v priebehu pár sekúnd takáto dvojchyba, dá sa povedať tenisovou, tenisovou terminológiou, ktorú mladý útočník Mika, 21 ročný, využil s absolútnym prehľadom, no a suma sumárum je to 1 4 0 1, v súčte počiarknuté 1 5, čiže absolútne jasný nepostup Slovana a je to také naozaj, ako si povedal ako si naznačil, také zvláštne, keď si pozrie že so šturmom Grác keď nám teda, alebo keď Slovanu vyžrebovali a fanúšikovia slovenského futbalu a Slovana sa na to pozerali, nejakou tou optikou možného postupu, tak si vraveli, o, dobre sa stalo, celkom dobrý, super, to by mohlo ísť, to by mohlo byť priechodné. No teraz to zrazu skončí v dvojzápase 1-5, je to druhý tým Rakúskej ligy. No a potom sa pozrie, že Slován v podstate nedostal šancu od neho preskočiť ho a postúpiť ďalej do 8 Európskej konferenčnej ligy. No a potom sa pozrie, že na tabulku našej najvyššej súťaže, kde Slován cez víkend vyhral v Trenčine 2 a potom všetko, čo sa deje pod ním, kde jedni, druhý, tretí, piatí, šiesti, všetci váhajú, Slovan má kolo pred koncom základnej časti, po 21. kole má 14-bodový náskok pred Žilinou. Čiže taká, dve taká, dve také protipoly. Vonku to cez druhý tým Rakúskej ligy absolútne nešlo a doma to je v podstate brnkačka. Mhm. Slovanu chýbajú tie oživenia, prestupy, Prečo to tak je, môžeme iba špekulovať. Opäť tam bola nejaký blog zo strany UEFI. Je to, neviem, to, to sú také veci, aj keď sme čítali vyjadrenie uh, Ivana Komotlíka mladšieho, že za to môže nejaký finančný riaditeľ, alebo ja neviem kto. Celé mi to príde ako nefungujúca, nefungujúca momentálne firma. Je mi to ľúto, nepomáha to, lebo v tej... Ako si povedal, no, na Slovensku to stačí. Ale v Európe e, bolo vidieť už v tom prvom zápase, Slován má proste prestarnutý ten tým. E, na Európu to ani zďaleka nestačí trochu pohybu, rozpohybovať. Tak e, aj druhý tým Rakúskej ligy, čo nechcem nejako poceňovať samozrejme, ale ako si naznačil, určite to bol priechodný tým alebo aspoň vyrovnaný tým, tak nazvime, nazvime to presnejšie a tá šanca bola pri ňom, pri ňom určite väčšia, ale nedáš gól, nemôžeš vyhrať. Ja v tom vidím najväčšie pozitívu fanúšikov, atmosféru, nejaký odkaz a stále takú nejakú nádej, vieru, že tí ľudia teda chcú vidieť európsky futbal a nielen v Bratislave, aj v ďalších mestách a postupnými krokmi sa učíme a musíme dúfať, že raz sa pozrieme možno aj do tej ligy majstrov. No, Rado má pravdu, alebo spomenul to on teda prvý, ale je to absolútna pravda a má to absolútnu logiku. Jednoducho ten vekový priemer Slovana nepustí. On má v tej súťaži, v tej konferenčnej lige najstaršie mužstvo. Dobre, dneska z okolností má Juraj Kucka 37 rokov, čomu teda mu samozrejme gratulujeme a prajeme veľa zdravia a nech sa mu ešte darí. Ale Kucu je možno takou výnimkou toho celého, že to ešte že to ešte ide na takej úrovni, ako to on predvádza. Ale zober si, že keď si porovnáš treba s Šturm Grác a aj v tom zápase tam a oni majú v základnej zostave povedzme 5 hráčov od 21 do 25 rokov. Musíš to mať vyvážené. No. A my máme v základnej zostave 5 hráčov od 33 do 37 rokov. 8 možno aj, no tak to nemáš ako oklamať jednoducho. To môže byť futbalisti, aj to boli určite futbalisti parádni, ale jednoducho ten, ten vekový priemer a to všetko, čo sa potom udialo v druhom polčase v Gráci, tá behavosť tých domácich a to. A videl si aj teraz doma, ten Slovan hral aktívne, on sa snažil, on chcel niečo urobiť, minimálne chcel ten zápas vyhrať tú odvetu. Ale videl si? Oni dostupovali, nedovolili, keď sa niečo aj rysovalo, zblokovali. Hovorím, tie dve šanci sa podarili, čo bolo tiež super, len sa mali premeniť. Ale to ostatné si videl, že a s tribudajúcim časom už ešte po tom svojom gole, to už ani nehovorím, získali aj. absolútnu nadvládu nad tým zápasom aj tým Komplem. svojim rýchlosťou, dostupovaním, fyzickou prevahou, behaním Jednoducho, no, to neoklameš, to sa jednoducho nedá oklamať. Šance mal aj, alebo také dobre, do dobrých pozícií sa dosal aj Barsegian, ktorý odohral podľa mňa fajn zápas. Veľmi dobre, alebo mne sa veľmi páčil Blackman, ktorý sa vrátil do zostavy aj spolu s Vimerom a Borianom. Bolo to cítiť, že sa títo traja hráči vrátili po dvaja po kartách a teda Blackman po zranení do zostavy ale aj Blackman. Podal výborný výkon, ale dal takú tú korunu výkonu Slovana, dá sa povedať, počas celej tej európskej jesene a jary. Oni dostali 5 červených karát z toho 3 v posledných troch zápasoch. Začal túto trojzápasovú sériu Borian, potom Vladovajs a teraz Blackman. Všetky tri tieto červené karty za mňa úplne zbytočné. Ak si pamätáte predtým lovať, takisto tá karta nezmyselná. No a kúco to dostal ešte, ešte niekedy v lete, uh, lete, takže... Až 5 karát, to mi príde no, ako tá... je sila. Trošku, trošku veľa. Keby, keby sa to láme, ten zápas, alebo proste, ja neviem, však ani nejaká frustrácia tam obrovská nebola. To bolo, to bolo zbytočné. A potom, čo sa, neviem, či, či sa čudujú tí hráči, že sa iba dodržuje pravidlá, ak stiahneš hráča, ktorý ide sám na brankára, tak je automaticky červená karta. Dobre, v tej chvíli to nič neriešilo, ale teraz asi bude mať trest do, do nejakých ďalších. No, keď budú štartovať na rok? Neviem, dárok, no, ale, ne ale, ale dobre, to, to sa, no. to sa ná, dá akože náhrada, no. to nemá to logiku naozaj. Nie, niečo, tam, niečo tam nesedí, nefunguje a aj toto je potom nejaká frustrácia výsledok tento asi, ale neviem, uvidíme. No. Tréner Vladová je z natlačovke po zápase uh, sa vyjadril, že v podstate pre ňo bude veľkým zadozdučinením, keď ho po zápase alebo nie jeho, ale jeho tím fanúšikovia vytlieskajú hovoril si, stalo, hovoril si o tom, že tí fanúšikovia, fakt ich tam došlo cez 20 tisíc, čo je úžasné uh, napriek tomu, že ten prvý zápas 1-4 aj hovoril aj o tom, že nebýva pravidlom, aby po takomto prvom zápase sa zaplnil ten štadión do posledného miesta, dá sa povedať. Na Slovanie je to ale pravidlo, že na tieto európske poharové zápasy. Na európske sú áno, na európske áno, no, ale potom príde liga a je to vybavené. Teraz si zober, že napríklad, myslím, že Slavia hral doma s Pardubicami 3-0. Mhm. Skoro 18 tisíc divákov, až oni, má, ma... na oni no. majú, však, však, aj Slavia, aj, aj Sparta majú, a Plzeň myslím, že tiež, ale oni majú viac ako polovicu pernamentkárov no. proste predaných a oni majú na ligu takmer prakticky vypredané. Teraz je odmena pre tých fanúšikov, sú tie európske poháre. Jeden má Liverpool, druhý má AC Milano. Silano, všetci, všetci, známi už, aby, aby sme zháňali lísky známych, však teda mám v Prahe rodinu, napísali mi, že absolútne bez šance. Ja ti garantujem, tým. že keď to vytiahli, tak to, jak to zasvietilo, je. tak bolo vypradané. <laughs> v tom už predtým, si myslím. <laughs> Takže, Ježi, to, ale toto sa mi treba spáčiť aj na tej Sparte. Slavia mala voľný žreb, ako víťaz, skupiny išli ďalej, Ahoj. ale Sparta mala nesmierne ťažkého supera Galatasaray Istanbul, ale tam neboli nejaké alibistické reči pred zápasom, majú vyšší rozpočet, sú na tom lepšie, majú hviezdnych hráčov. Išli tvrdo do toho, dali im 4-1, no, šulokali šulokali doma, ale... a nech sa páči, teraz majú FC Liverpool. Určite Galatasaray je na tej úrovni tých, tých top tímov v Európe, o tom sa vôbec nemusíme baviť pre tú Európsku ligu a pre mňa to bol tiež jeden z favoritov, však sa posilnili. Zaujímavé mená, ale mená tie ešte nerobia tréner Príske a celá filozofia na čele aj s Tomášom Rosickým sa vydala nejakým smerom. Chvíľu to síce trvalo, ale dnes už Sparta je európsky tým, môžeme to tak nazvať. A hovorím s tým trénerom, s tým nastavením, s tým manšaftom, idú stávať nový štadión, pomáhajú, pomáhajú, proste zvyšovať, budovať tú značku a toto, by sme, toto by, sme sa, sa by sme, sa, chceli dostať aj my. Niečo Slovan, samozrejme, niečo už začal, ale chýba tu tá konkurencia. Tu, ktorú v Čechách majú, opakujem to stále, lebo tam tlačia aj tie ďalšie týmy. Aj, aj Ostrava Bani, ktorá je nižšie, samozrejme, nehovoriac Plzeň, sú tam, sú tam Teplice, Mladá Boleslá, proste, kde sú chvíľu peniaze, Vždy tam tlačia na týchto a nie je to úplne jednoduché. Strieda sa to tam. No, my máme tú ligu v tomto smere ja slabšiu a vybavenú dopredu. Slovan to už vyhráva. 5. rok teraz je po sebe bude. 6. No, tak Takže to, to potrebujeme. Potrebujeme väč väčšiu konkurenciu. Štadióny máme, infraštruktúru máme. Ale dobre, no tak trvá to, ale ja som optimista. Príske pritom nemal úplne ideálny začiatok tej sparte a teda vlna kritiky na jeho hlavu ustal to a teda robí dobrú prácu. No a v Slovenskej lige sa teda darí Slovanu, viac sme krát to už spomínali, náskok pred Žilinou, jedno kolo pred koncom základnej hracej doby alebo respektíve tej základnej časti 14 bodov na Žilinu a tak 15 na Trnavu práve Slovan Trnava veľké derby bude rozlúčkou za tou základnou časťou uvidím ako to bude s divákmi že či Spartak dokáže prilákať, alebo respektíve a Slovan v prvom rade, ale Spartak takisto určite bude podporovaný fanúšikmi, či sa to priblíži aspoň, aspoň čiastočne. má teraz doma dva zápasy vlastne v podstate po sebe, lebo má dohrávané osem finále slovenského pohára doma zo Žilinou v stredu a potom hrá v sobotu, to je, to je koniec základnej časti, 22. kola, tam sa všetky zápasy hrajú v sobotu o 5. v rovnakom čase, tak má v sobotu o 5. doma Trnavu, čiže najprv Žilina, osem finále pohára, dohrávané, a potom, potom, liga, liga v sobotu. Takže uvidíme, že ako to bude s divákmi. No trúfam si povedať, že pohárový zápas v stredu asi praskne vo Švíkoch. Nebude tie helné pole so Žilinou, aj keď teda je to atraktívny súboj týchto dvoch súperov a derby, derby je derby, tak derby, na derby asi, asi ľudia prídu, predpokladám, so Spartakom. Slován vyhral v Trenčine 2-0, veľa sa rozprávalo o Toličovom góle z pokutového kopu, no a takisto sa veľa rozprávalo aj o zásahu Rodrígueza, ktorý prišiel, videl a zatiaľ výťazí. Darí sa mu v Slovane, je efektívny, dobre sa na neho pozera, nielen to, že je efektívny, ale dokáže pracovať aj pre mužstvo. Zameral som sa na ňo dosť, tak som sa fokusoval na ňo počas toho zápasu so šturmom Gráza, skutočne, ako sa na ňo dobre pozeralo. No a vidíš, došiel Slovan do Trenšina, kde bol poločas 0-0, a v druhom počas sa to presne tými zlomil na svoju stranu. Pri tom Trenčania mali dosť veľa šancí mal, a Borian, musím povedať klobúk dole, Borian jednoducho udržal čisté konto pre Slovana, otvoril mu tú cestu k tomu víťazstvu a po predstavke Slovan využil. No, strolec, aj keď není úplne akože ultraskúsený, ale už čo si má za sebou, tak využil tú situáciu v 16 kde sa natlačil pred loptu a jednoducho bola z toho jedenáctka. No a potom urobili domáci chybu, ktorú prečítal Ďulo Kucka, presne čo sa bude diať, čo, čo bude domáci futbalista robiť, vystihol Loptu a dal ju potom, potom ako na zlatom podnose pre Rodrígueza a ten dal na 2-0, čiže doma vidíš, doma to tými skúsenostiami úplne z pohodičky na ten trenčín stačilo a pritom ten trenčín mal naozaj dosť veľa šancí. ak by ich popremienal, tak by ten Slovan tam asi nevyhral. No, ale vyhral tam 2-0, no, Práve to, že ty povieš, že to stačilo, stačilo to, ale, ale tam Kupusovič ja doma to stačilo. zahadzoval jednu šancu za druhou a nie je to prvý zápas. Žiaľ, no, ale do, tých šanci sa dostáva, ale nevie ich premieň a všetko to smeruje smerom na brankára, ale áno, boli tam aj fantastické zákroky, boli na to je pravda. Čo sa týka jedenáctky, za mňa veľmi sporná. Nehovorím, že, že kontakt tam nebol, ale príliš, príliš uh, David Strelec išiel uh, sám, proste tomu pomohol. Toto si myslím, bol že, na vár, toto si myslím že, by, že by sa pískať úplne, úplne nemuselo a nemalo. Myslím si, že skôr by som bol za jedenáctku, ktorá sa odpiskala z Žilina Michalovce, lebo to bola úplná naivita toho obráncu, lebo ak niekoho sotíš zozadu, tak sa môžeš sťažovať, keby tréner bol... Stráka stráka bol aj, no ale dobre, on bol emotívny, ale keby to spravili a bolo by to naopak, tak si myslím, že by vyskočil z kože zase prečo sa neodpískala jedenáctka. Keby to malo byť, ja hovorím, že vždy treba sa pozrieť na to aj z toho, že ten, ten, no, ten, ten obránca úplne nezmyselne doňho sotil, úplne. A ty keď si rozbehnutý, balancuješ nad loptou a pozeráš sa ešte, že či ideš niekomu prihrať, cítiš ruky na chrbte, no tam samozrejme, že to využiješ, ale myslím si, že ťa, ťa môže aj natoľko rozhodiť, aby si naozaj spadol. Uh -huh. to, bolo, to bolo úplne... Ne... Tam, tam tá jedenáctka bola podľa mňa skôr, aj keď sa o tom tiež viedli diskusie a polemiky, ale myslím si, že v tej žiline sa tá jedenáctka proste mala píska. To bola hlúposť toho najvita toho obrancu. Ale táto... Tá, dobre, však tie súboje tam sú, tie nohy sa samozrejme sa zapletú do seba, ale, príliš, ak, by bol na zápase VAR, rázem. pravdepodobne by to VAR riešil. Tud, áno, však to, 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 to Kto vie, ako by to dopadlo po riešení VARu, rozhodnú ale rozhodnú to rozhodca. je už akademická debata. Rozhodca, to videl na 3 metre, to som povedal možno aj veľa. Okamžite fúkol do pištalky, okamžite ukázal na biely bod. var tam nebol, takže... Opäť, ty si dobre povedal, že už strelec je natoľko skúsený hráč, ktorý, keď tie nohy cíti uh, odzadu proste uh, na svojich na, na lítkach, na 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 tak to samozrejme, že to využije a bol by hlúpy, keby to nespravil. Čiže nehovorím, že to nebola 11 že, že, alebo že by sa nedala pískať, určite je obhajiteľná. Ale tá intenzita, alebo proste tá, tá, ochota toho Davida ísť na zem, tam bola podľa mňa veľmi, veľmi viditeľná. Ale v poriadku, hovorím, je to skúsený hráč, tak toto, to, to, to patrí do toto to tiež patrí futbolu. k futbalu. K futbalu patrí aj búrlivák František Straka, ktorý je vždy oživením, či to bolo v Trenčíne, alebo teda aj na Slovanie svojho času. Teraz prišiel do Michaloviec ja som ten zápas sledoval a musím povedať, že tie Michalovce ako keby chytili nejaký, nejaký, nový dých a reálne mohli v tej Žiline vyhrať. Ten gól z 11. dostali v 93. minúte. Na druhej strane treba povedať, že tým, že sa aj Žilina oslabila, tak na to nie je ani tieň tej Žiliny, ktorá fungovala na jeseň. Ja som to tiež pozeral a som bol zvedavý na to, že pozriem si ten zápas, že chcem ho vidieť už len z toho dôvodu, že čo ten Lišiak straka Lišiak straka, to je dobre. Vymyslí, Áno, ale jednoducho... Napišem si. Na, naozaj si myslím, že tie Michalovci, ak by tam aj vyhrali, nebolo by to nezaslúžené. Oni mali aj iné šance a hrali normálnu, otvorenú partiu s tou Žilinou a nie, že vôbec že hrá teda druhý tým tabulky s predposledným, jednoducho. A naozaj, no, jak povedal Rado, ten naivný, nejaký ten faul, že, že, ho tam vôbec pustili popri tej brankovej čiare až do 16. No a ten, ich stali ich prvé víťazstvo a stali ich tri body, ktoré by už boli odskočili zase zlatým Moravcom o No teraz bude bratovražedný súboj v ďalšom kole, poslednom kole základnej časti, keď vlastne do Michalovec prídu, prídu zlaté Moravce. Tak na remíza si myslím. 0-0, dúfam. Ja už si myslím, že na 22. <laughs> pokus, že to tie Michalovce dajú lebo tak Vion znova ako sa tak nadýchol v zápase s Ružomberkom v závere polčasu, vyrovnali z 0-2 na 2-2, ale tak pozmene strana Ružomberok dal ďalšie dva góly a ešte tak, tam mali cirkus ešte a... za tým moravcom v kabíne. Tam mali tak... cirkus, lebo išiel Gruzinec na ihrisko a bojoval asi takým spôsobom, jak my teraz, v takej tak, tak, intenzite, jak my keď tu sedíme. Takže tréner ho 4 minúty pred koncom okolkosti a zase naspäť z toho Jeriska a poslal tam mladého hodúra a pánko sa v šatni vraj poriadne rozčuloval a robil tam akože dosť veľký bordel. Čiže som zvedavý, že ako, ako, to bude ďalej pokračovať v jeho prípade. Ešte sa vráti k tomu závazu Michalovce, Žilina Michalovce, lebo ten gól, asi, ktorý Michalovce dali, tak ten bolo... <laughs> ten bol zábavný. <laughs> <Ten> bol originálny. <laughs> so, keď tam vlastne vystrelíš od tyčky a padajúci obránca ho tu trafi do čela. Ako, to je smola neskutočná. Takýto gol si streliť. No ako hlavne to, ťa... to, má byť gól už tam. To mal byť, byť gól už predtým, ako, ale, ale, keby si to chcel a nacvičoval by si to tak, tak proste, A, tak sú, tam tak doteraz, to nie, sú tam doteraz. sú tam. Výborné to bolo. Mali ako, sme dvoch dvojgolových strelcov. Košiciam vystrelil výsledok 2-1 nad Skalicou. Žán Medvedno a Michal Ďuriš Trnava, Bystrica, boli sme zvedaví na tento zápas, lebo bol to aj priamy súboj o tú šestku. Napokon teda Michal Ďuriš dvoma gólmi zabezpečil Spartaku výhru 2-0, ale aj DAC, aj Banská Bystrica sú zatiaľ nad čiarou. Kolo pred koncom tej základnej časti pod čiarou tesne o je Trenčín No a teoretické Ružomberok ešte môže snívať a zabojovať o tú šestku posledné kolo s s Podbrezovou. Takže bude to určite ešte... No, to zaujímavé. Posledné kolo tej základnej časti z pohľadu toho, kto teda si otvorí tú bránu do tej prvej šestky a kto ostane v tej druhej, bude veľmi zaujímavé. Z pohľadu toho áno. No a ešte aj ten súboj tých posledných dvoch, to je tiež to je tiež sila, plus samozrejme derby Slovan Trnava, čiže to posledné kolo bude mať veľmi veľa nábojov. No. Bude sa na čo pozerať. Neviem, neviem. Ani si netrúfnem typnúť dopredu, že tie, tie zápasy ako, ako budú a komu sa to nakoniec do tej šestky podarí, bude to asi lotéria, ale presne ako hovorí. Bude, bude to atraktívne a bude, bude sa na čo pozerať. Čo sa týka toho Miša Ďuriša a Trnavy je neuveriteľné, že ten chlap má takéto sebavedomie, má fantastickú formu, tie riešenia neboli opäť jednoduché, zvládol ich absolútne bravúrne, to proste sa mladí, mladí útočníci sa majú čo učiť od neho a pretrnávajú, je to fantastický hráč, už teda je potvrdené, že tam bude aj ďalšiu sezónu. Je len škoda, že má, že má proste toľko rokov, 35, 35. 35. 35. Ale ak sa na to pozeráme z tohto pohľadu, pre mňa momentálne útočník možno aj do reprezentácie. Zobral si, že on dal gole seba... v, v minulom kole a zobral, lebo zase tak nakreslené čiary, že to aj ja, čo som mal trojku z geometrie, tak sa mi to moc lebo ten, teda. Lebo ten systém, ktorý, ktorý aj tréner Calcuna od tých útočníkov vyžaduje tú, tú snahu bojovať podriadiť sa, začať vlastne tú defenzívu od toho najvyššieho hráča, obehať, obiť sa, to, čo robí Robo Boženík, robí to aj Robo Polievka, ale tento Mišo Ďuriš to, to tiež má proste v krvi a v sebe. Ehm, za mňa momentálne, keď si to vezmeš, kto z nich má nejakú takú formu v našej líge, tak je to asi, mo, momentálne číslo jedna je pre mňa Mišo Ďuriš. Pozor, že odskočil... na Cyprus, tam dal pár golov, myslím, že tri ligové goly tri. dal tam, Šup, naspäť na Slovensko, ak, ak by nebolo ten milimetrový osej z minulého kola, tak má dva zápasy, tri góly po návrate, tak to má 2-2. No tak možno, že po zápase uh, Kaliari SST Neapolsi, tréner Francesco Calcona pozrel zápas Trnavy, určite mal na to čas. Ano, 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 A teda videl ano, dva toho. góly Michala Ďuriša. Čo teda hovoríte na Francesca Calconu? Je to téma, ktorá rezonuje celý týždeň. Má za sebou dva zápasy. Uh, Výťazstva sa zatiaľ nedočkal. Trošku zmenil systém toho Neapola, ktorý nehrával na štyroch obrancov proti Barcelone a takisto proti Kaliari. Uh, to Calcona skúsil týmto spôsobom. S Barcelonou remíza 1-1, s Kaliari deto. Uh, kým s Barcelonou sa dá hovoriť o šťastnej remíze, pretože v podstate Neapol vystrelil jeden jediný krát medzi no, o, o dobrom výsledku pre Neapol v podstate. Uh, sa dá hovoriť. Ja som, bol zvedavý, ja som, bol veľmi zvedavý, lebo na predzápasovej tlačovke tréner Calcona avizoval, že ide zdolať Barcelonu, že idú hrať ofenzívny futbal. Toto mi chýbalo. No. Uhrali, uhrali, dobrý výsledok 1-1, ale to bola jedna strela na bránu. Ano. ale obrovské problémy urobil hlavne z počiatku ten ofenzívny pressing Barcelony, keď Neapol strácal loptu za loptu a Barcelona tam mala viacero šancí. Nakoniec z toho vydolovali remizu 1-1, čo teda vzhľadom na dej toho zápasu a okolnosti pravdepodobne pre Neapol na ten daný zápas bol dobrý výsledok. Či smerom do odvety, to ukáže až odveta, ktorá sa ešte len bude hrať. No a včera, čo si spomínal, tak oni prišli o víťazstvo víťaz, nad predposledným Kaliári, keď sa nemýlim, myslím, že no, je predposledné. Prišli spôsobom v 96. minúte tak, takým, že dva stopery sa pozreli ako Alenky v ríši divou, že letí lopta. No letela, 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 doletela k útočníkovi, ten napráskal pod a bolo 1-1. Takže som pozeral aj bránka, či tam na tú dlhú loptu, ja si myslím, že lebo ona dosť dlho letela, že tam aj bránkar mohol, mohol na to reagovať nechali si streliť absolútne nezmyselný gól, ale Kaliar malo aj ďalšie šance. Vôbec to nebolo nejaké jednoznačné. Ehm, presne ako si povedal. dve remízy, jedna jedna, ale tá s Barcelonou sa dá považovať za úspech vzhľadom na to, čo sa dialo. A toto bol jednoznačný úspech. Plus vyjadrenia trénera Kalconu, sme sa o tom bavili, už keď začínal pri slovenskej reprezentácii, nemal najšťastnejšie hlavne po zápasové vyjadrenia, lebo týmu sa nedarilo rovnako, ako keď to tak poviem, že ani teraz nemá úplne e, dobrý vstup. Asi takto si to nepredstavovali. Myslím si, že Kaliari mal byť super a je super, ktorý nápol má jednoznačne zdolať. No, ak by ich zdolali, oni by sa veľmi prudko približili k pohárovým to, priečkám. Toto... To... Musia si to oni sami vyhodnotiť. Ako ja som si hneď tak povedal, ale zás niekto bude to ma kritizovať, že aké výhovorky, aké, aké, ak, aké, zase vyjadrenia mal po zápase na tlačovke, smerom k čomu tentokrát, lebo vravím, spamätám si na tú našu reprezentáciu, na ten jeho začiatok, kde nemá proste šťastné vyjadrenia. No. takže Neviem, fandí mu, aby to nevyznelo zle. Páči sa mi jeho robota. Určite sa to prejaví aj v tom Neapole či bude s ním trpezlivosť, lebo uvidíme, ako to Dval bude. je úplne iný zase typ Uvidíme, prezidenta. ako to bude, ja sme sa bavili o tom, no, jednoducho toho čaká roboty ako na kostole, či už pod väzúvom, ale hlavne zo slovenskou reprezentáciou. To nemá my, šancu idem, my, ideme na euro, my ideme na euro a jednoducho to, tak to je. A Neapol je jednoducho v absolútnej kríze, hlavne keď to bereme v optike toho, že minulý rok to bol jeden z najlepších hrajúcich klubov na svete a serii ja vládol a urobil titul po 33 rokoch a teraz to je klub, ktorý sa motá o 10-5 no a teraz on má takéto dve úlohy ja, jednoducho to je Sisyfovská robota podľa mňa, jednoducho to asi nepojde, Veľa ľudí sa vyjadrovalo na túto tému a teda drvivá väčšina spochybňuje tento ťah alebo teda tento spôsob sedenia na dvoch stoličkách. V dnešnej dobe, bavili sme sa o tom pred týždňom, pre mňa na to človek nemôže mať kapacitu, aby dal 100% na obidve strany. A ešte to, že ten, jak si povedal ty, že trošku tak s tipom alebo zo strany si povedal, že určite pozeral potom zápas Trnavy, no jednoducho, že repre tréner je o tom, že ty tam nemáš samozrejme každodenný tréningový proces, ale ty to máš o tom, že sleduješ hráčov, telefonuješ s hráčmi, obchádzaš hráčov, bavíš sa s nimi. Chodíš na zápasy. Chodíš na zápasy a osobne, alebo teda minimálne si pozrieš tie zápasy tých adeptov, ktorí ťa najviac zaujímajú v televízii, alebo na videu, alebo cez nejakú platformu. No ale na to ty nemáš jednoducho čas, pokiaľ ty makáš v Neapole, ktorý hrá ešte aj Ligu majstrov, aj sa snaží vybrnúť z brindy aspoň do pohárovej Európy v talianskej lige, no tak jednoducho to, to, to Áno, však ja viem, že má asistentové všetko možné, ktorým určite robia nejaký prehľad, rešerš, výcud, zostrich, všetko možné. Ale Na jednoducho... čo? Však môže si pozrieť náš podcast, tam to má všetko zhrnuté. V každom prípade ja dúfam a verím, že sa k nemu dostala informácia o tom, že Luka uh, Lukáš Araslín dal v posledných dvoch zápasoch za Spartu dva góly. V posledných goli. troch dal tri góly. pohár, a teraz. No a, ráj, no a to, čo dal Slovácku, tak to bolo, to bolo unikátne. Čo sa mu zase podarilo v 16. zaseknúť si Opäť to sebavedomie, seba keď máš a keď ti proste ide, tak treba, treba ísť tomu šťastiu naproti, treba sa o to pokúšať a potom ti to proste padá. On pred zápasom aj podpísal podaj novú by mu to, Podaj by mu to vydržalo ešte aj na, tú, na to euro, na ten európsky turnaj. No on dal gól Ibercu, potom dal postupový gól proti no, Turkom a podpísal v piatok, alebo predlžil respektíve viac roč, na, viac rokov zmluvu so Spartou. Na no včera, keďže mal celý ten štvrtkový zápas v nohách, tak samozrejme v rámci rotácie ho šetrili. No ale chlapec vybehol v 66. a 66. dal taký gól, že to nebolo ani zasekol, to bola sťahovačka. Mm. To bola normálne futcelová sťahovačka, ktorú ich poslal do bufetu tých dvoch a potom lavačkou bližšie žrdi dal na 3-1 pre, pre, Spartu, ktorá vyhrala 3-1 na ihrisku Slovácka, o 4 body stále vedeli pred Slavijou, preto pre Šula to bol desiatý gól ligový, mm -hmm. ligový v tejto sezóne, je druhým najlepším strelcom ligy ešte s viacerými, ktorí majú po 10 a má 4 asistencie, čiže je druhý najproduktívnejší hráč celej Českej ligy. Čiže tá jeho forma je naozaj, a to sebavedomie pozerať sa na to, ako akou ľahkosťou to robí, ako si verí, je perfektné a naozaj bodaj by mu to vydržalo nie do eura, ale cez celé euro. Samozrejme. Sám sa to povedal vlastne po tom podpise zmluvy, že v takomto týme, v takej atmosfére, pod takými trénermi, proste, že to ešte nezažil, že niečo také ešte nehrala. Toto, keď si všetko spolu sadne, ako som hovoril, tá robota Tomáša Rosického tiež, v začiatku to nevyzeralo veľmi šťastne, to bol ten tréner Stramačo, oni skúšali ďalších, mm. proste nemal, nemal šťastné, šťastné, výbery a mohli vtedy obetovať Tomáša Rosického, lebo to boli všetko, vo veľkej časti, to bol, alebo z veľkej časti to, bol, to, bolo jeho rozhodnutie a už ta, ten športový úsek patril vyslovene pod neho, ale proste sa vydržalo, dostal príležitosť tréner absolútne neznámy, tréner plíske a zrazu si to všetko sadlo a Sparta je v jednom obrovskom laufe a ja si dovolím tvrdiť, že pri tej únave Liverpoolu, aj teraz sme to mali možnosť vidieť v tom finále ligového pohára z Chelsea, ako to musí tréner klub rotovať, ďalší hráči sa mu zranili. Sami mladíci už, ajú, no? tá, tá, tá Sparta, netvrdím, určite nie je favorit, ale... Liverpoolčania budú neskutočne unavení. Bude, to mať, Liverpool to bude mať zo so Spartou veľmi ťažké. Keď toto dokázala urobiť s Galatasarajom, vôbec by ma neprekvapilo, keby vytrápila aj ten Liverpool. A teraz bude zaujímavý týždeň v Čechách, hlavne v Prahe, teda futbalový, lebo v stredu je v pohári Českom Slavia Sparta a počas víkendu je v Českej lige Sparta Slavia. Čiže máš dve derby po sebe, bude teraz v Čechách a samozrejme ten zápas ligový teraz víkendový môže veľa povedať. Teda, že otázke titulu, lebo ak ho Sparta vyhrá, tak pôjde na 7 bodov pred Slaviu, ako prehrá, bude rozdiel bod. Uh -huh. Takže uvidíme, čo z toho bude. Máme tam aj našich chlapcov aj v Slavii, Harastina sme spomínali, Šranc Tomič v Slavii, čiže bude to, budeme to aj my sledovať. Ja som veľmi pozorne sledoval včera to finále anglického ligového pohára. Salah, Nunes, Soboslaj, Alisson, Alexander Arnold, Jota, Jones, Matip. To, to je len pár z hráčov, ktorí... Pár? ktorí chýbali akože, takúto marotku. A teraz ja som bol zvedavý, že čo sa udeje ten hrali proti Chelsea, čo teda akože to nie sú nejakí trpaslíci. To bol jeden veľmi seriózny zápas dvoch mega silných tímov a teraz Liverpool takáto, takáto marotka. Ten zápas bol šialený aj z toho pohľadu, že tam padli dva góly, ktoré Vár zrušil, ale po... To boli milimetrové záležitosti. No, za, mňa, za mňa teda, keby, Keby aj uznal rozhodca oba, obhajil by si to. Potom dvakrát žrt a potom predlženie, kde už skutočne klub musel striedať a nasadzovať tých mladíkov z lavičky. 118 minúta, fandajk. No ale fandajk fantastická to, hlava. To je sila ten fandajk. No, ako to, to, to je fakt kapitán, teda par Si zober, že v 60 minúte mu zrušili ten gol hlavou, taký, čo teda asi by mohol byť aj nahnevaný, že mu ho zrušili. A potom on, chlapčisko v 118. minúte, urobí v podstate to isté cez kopírak a zase tú hlavičku. Ten jeho nábeh Ale hlavne. A dvakrát to trafil ten nábeh, unikátne. Ten nábeh, že nezachytia jednoducho. Nezachytia Ale ten nábeh. Ale te to. To není úplne jednoduché. Také... Ja aj. už nie. Oni musia. <laughs> no oni to nezvládajú. Krásny zápas, keď si povieš 0-0, ale neskutočne fantastický zápas. Trhujúci, 120 minút sa bolo prakticky na čo pozerať, brankári fantastickí, ofenzívy. No keľaj, ako... čo pochytal to? bolo... To... Normálne, aj by som si pospal, ale nedalo sa. No pri tomto zápase určite nie Ne, vynikajúce to bolo predstavenie a musím... Neviem, potom, keď prepneš na tú našu líku, Ale tak... keď vtedy, však to dopozeraj. Tak si potom taký trošku na, na váškach, ale... Čo to trepeš? Ale musím, ale musím, povedať, že, že Podbrezová Dunajska tiež 0-0 a nepribližovalo sa to ani zďaleka, ale tiež sa bolo na čo pozerať. aby sme iba nekritizovali, že trošku, som, som, to chcel už spomenúť, ale aj predtým. E, Podbrezová sa zasekla po tom skvelom úvode, ktorý mal, mala, ale tá Dunajska. Ja si myslím, že o tomto čase, ja viem, že sa tam vymenili tréneri, ale o tomto čase by som čakal, že tá Dunajska bude ďalej. Už proste pracuje na tom, aby ten Slovan doháňala a ch, neviem, chýba mi to tam a hovorím, pokiaľ sa nezlepšia práve tieto týmy, tak ani slova nebude lepší. Proste to no. nepustí. A myslím si, že to už Dunajska mala byť ďalej. Proste o takomto čase niečo sa, niečo sa tam pokazilo a nemôžu sa vyhovárať iba na trénera Gulu. Niečo tam nefunguje. Uvidím, ale opäť fandím, lebo potrebujeme tú silnú lígu. Košice už mali byť ďalej z môjho pohľadu, ale áno, oni mali problémy so zranenými hráčmi. Žilina sa zase rozpadla, no, tak ako no, no. Rok. Dunajska ho Áno, naháňala minulý rok. Naháňala ten slován, bolo to dramatické dokonca neúspešne pre Dunajsku, Slovan vyhral titul, ale bolo to aspoň po nejakých pretekoch. No. A teraz sme zase v štádiu, že vidíš, 14 bodov, Dunajska nenaháňa, Žilina rozpredala aj tých svojich mladých chlapcov, čiže kým tí ďalší úplne mladí zase sa trošku oklepú, zase to bude. No a vidíš, no, to, sme už, to je už obohratá platňa. No. V Anglicku sme zaznamenali jeden veľký comeback, Brankar Karius po šiestich rokoch si zachytal v Premier League. No, zachytal. No a tak treba sa spovedať, že toto je, toto je Newcastle. Jednoducho tá obrana stojí na hlinených nohách a znova sa to potvrdilo, že aj keď ten Martin Dubravka dostáva veľa gólov, tak nedostáva ich preto, že by bol nešikovný, ale preto, že tá obrana pred ním jednoducho nefunguje. A toľko chýb, čo narobila aj teraz proti Arsenalu, tak to je jednoducho mužstvo, ktoré ašpiruje alebo ašpirovalo na pohárové pozície, tak to by sa jednoducho stávať nemalo. No áno, ale Arsenal je, teda, teda vy, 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 teraz tú prehru 1-0 v Porte v okay. nadstavenom mm -hmm. čase, ale čak, ja som si to pozeral, on v anglické lige má z posledných šiestich kúlak, neviem koľko golov na súkaž, tam, je, šestku, tam, tam dali 6 bezhelu, nula, Barley pej, dali Barley dali 5 Crystal Palace 5 no. Newcastle 4 takže to, je, to sú hokejové výsledky. To je, to je, a keď sa pamätáte, v Lani sme takto neapol rozoberali, že tým no. bolo jedno, dávali 5-ku, 6 jedna no. radosť, teraz je to Arsenal. No, a napriek tomu je až tretí v tej tabulke. A vidíš, takže... Manchester City si tak zase naopak úplne potichučku pomaličky vyhráva 1-0 v poslednom čase v tej anglickej A United si tak pomaličky prehráva 1-2. <laughs> <laughs> to, to, to bolo niečo strašné s tým ten záver. Keď, keď si povie, že, že vyrovnali na 1-1, kto zase Maguire, tak dobre, tak že už to musia nejakým spôsobom, už keď nie vyhrať a otočiť, aj keď vlastne oni boli v psychickej výhode v tej chvíle, v tej chvíli, tak oni ešte si nechajú hentak tak streliť gol, to, to je, to je, neskutočný mančaf. Tam, ako, aj keď si môžeme myslieť, aj si myslím, že aj tréner ten Hag je že muž na správnom <laughs> mieste, ale, ale nie Manchester United. Proste to musíš odísť, to je ako keby si bol, či ho niekto preklial tiež, a, ale on musí, musí, musí tam čo najskôr skončiť. Nefunguje to, proste absolútne to nefunguje. Hej. Rozbehli sme sa, ale ešte je jedna téma, ktorú chcem určite rozobrať a to je zápas Real Madrid-Sevia. Bol to zápas z môjho pohľadu o dvoch velikánoch. V drese domácich Luka Modrič, no a samozrejme v drese hosti Sergio Ramos, ktorý sa vrátil na štadión Santiago a Dostal dokonca od Jezusa Navasa kapitánskú pásku a bolo ho cítiť, bolo ho vidno. Išiel tam aj teda do konfrontácií s bývalými spoluhráčmi, bol veľmi citeľný aj, aj v rámci teda tej... No, by on nešiel do konfrontácie. No veď, on sa ale... s nimi vadil, keď, keď spoluhrávali. Ale nie, proti sebe. <tú Poland> to je ešte proti sebe, on, on, ich tam sekal, ako bolo treba, keď, keď mal ten bielý dres na no, to sebe. No tak každopádne, a... že to, že Real zahodil koľko šancí a potom došiel ten Luka Modrič. Pán a práskol to tam na 1-0 a tým pádom ten Real zase si to čelo drží s prehľadom zatiaľ v tej španielskej lige. Tak áno, a bolo to perfektné sledovať to všetko, že ako sa tešili spolu s ním a ako ho držali na tých pleciach a on toto gesto v gólove víťazné a výťazných gól, potom samozrejme MVP hrať zápasu, hneď vyhodnotený stretnutí. no ako Luka Modrič ako sila a bolo by perfektné, keby teda to jeho bohaté pôsobenie v reále zakončil úspešne titulom a kto vie, čím ešte všetkým získaným. Oni sa ho chcú zbaviť už podľa mňa 3-4 roky, to spravidelne počúvaš, že sa to tam rieši, že či s ním predlžia sezónu, no vždycky sa nakoniec nejako dohodnú. Skúšali to s tým, aby skončil s reprezentáciou, on ich niekam poslal, povedal, že v žiadnom prípade. a stále je to pre nich platný hráč, podľa mňa ešte, ešte, stále tomu mustu má čo dať. Tí mladí ho ešte nedokážu nahradiť. Ja si myslím, že by bola chyba a škoda ho ešte posielať z toho týmu. Preč? a vidíš, že a tý, ale to Ančela tie pekne dávkovať aj jemu. Sú zápasy, keď možno trochu v hodzovkách alebo čo, dá ho od začiatku. Odohrá si svoje trebárs, ide dole. Alebo zase počká na tú jeho chvíľu, dá ho tam pol hodinku pred koncom, robí to tak už dlhšie s ním a neskutočne im to funguje. Ančelo, čo... ty ho bio veľmi rád mal aj vo svojom realizačnom týme. Zatiaľ sa Luka vyjadril, že ešte nedozrel ten čas, to že by ešte... škoda, lebo on tú formu má, kondíciu má, silu má vidieť, má dribbling, z, z mu loptu je niečo nemožné, má strelu, má prehľad, on má proste všetko, stále má všetko a on pre pre Real Madrid si myslím, že je to stále tak ako Juro Kucka, môže hrať ešte v Slovane možno 3 roky, pokiaľ sa bude držať na takejto úrovni, tak Luka Modrič, a to si myslím, že Juro by mohol byť ešte aj vonku, ale to isté Luka Modrič. V dnešnej dobe už nie sú starí mladí hráči. Proste, on keď, sa, on keď dodržiava životosprávu, pr pracuje na sebe, cvičí, dodržuje fyzio, cvi, robí cviky, Dneska to už je jednoduchšie v tomto smere a ja hovorím Luka Održ, že je tiež jeden príklad toho, že si myslím, je škoda, aby išiel buď do arabského sveta alebo aj do tej Ameriky. Mm -hmm. Škoda, že nám uplynul čas dnes takto rýchlo. V každom prípade ďakujem za vaše názory, ďakujem za to, že sme si rozobrali témy, ktoré sme si určili. No a o týždeň sa teším znova. Aj my, všetkým pekný týždeň. Praviem. Hovoril som, že to skúsime, tak sme skúsili. Dobre, držte sa.